Roblox aj s mojím kamošom Marekom. Haló. Tak asi nepočuť. Čau. Dobre. Celé stiaľ sa spavol. Dobre, ja už si nebudem zdržovať. Dajte like a ideme na to. Asi mŕtvý. A ja. Dobre, žijem, nežijem. Vlna za vlnou ide. Že ide jedna vlna za vlnou. Nedoriti. Tento event je dosť, ten sa mi nepáči. Fajn. Počkajte, neviem, ja som si toho nebral, to je to na prejdi. Mám už 18. Jeda, potrebujem 19. Daj si to slow mode. Počkať. Zmeniť jednu nastavku. Hneď je to lepšie. Čože? Ty dement. Musím to zabiť väčšie. Nie, mne to ruku šuplo. Nie. Super. No, skvelé. Marek, nejdeme hrať niečo, niekým skončiť tento pondelný event. No, tak to je Emergency Hamburg. Nie, ja to nehrval, ale to kľudne mi to je. Dobre, ja ti poviem, že aké je heslo, len... Počkať. No a už sme v Emergency Hamburg na tom serveri. No počkaj Marek, ja spawnem spawnem lepšie auto, dobre? To ako? Počkaj, Avandissimo BKM, nie, Čo ma biješ? Sorry. Nové do haja A6. Tak, pozeraj. No pozeraj, aké auto mám. Hej, naskoč si. Maj sirénu. Ktorú z nejakého dôvodu nepočuť. A môžem chodiť s týmto cez červené. A kam ideme? Neviem. Lebo akože vykradnuté tu je, lebo som to vykradal, som si zarábal peniažky. Koľko máš peniazy? 39k. Ja mám 10k. Tak neviem, ja som ti Šoférovať. Ja viem, že neviem. Ja viem, že neviem šoférovať. Čo je to jablko? To je, že seed, farming shop. Že tam si môžeš kúpiť nejaké jablko, proste nejakú zeleninu. Aha. Dobre, ja som ti len chcel ukázať môj private server za 200 robuxov. A čo ideme hrať? Ešte? Neviem. Vôbec nevím. No počkaj, skúsiš sa napojiť na mňa. Ja to lívnem a skúsiš sa napojiť. Ty si sa už livol? Hej. A ja sa livujem. Toto? Máš rovnaké bažovnúť?
Hej, Dinosauria hra? Nie, To nie. čo si mimo. nie, toto hraj, toto, čo som ja hrám. Toto je, čo ja hrám. A čo? Videl som to už hravať. No. A teraz mi povedz, v akom týme si. Počkaj, ešte sa joiníme. A ty si akom? V červenom. Nie, no sa odstúpiť. Preboha. Ja som modro. Nevadí, tak si proti mne, tak môžeme bojovať proti sebe. To je náš. No musíš ísť zovnútra proste. Aha, modrý. Nepriateľ. Mŕtvý. Kde si? Hop. Počkaj, idem k tebe na ostrov. Lietadlom. Treba prehnúť. Počkaj, tu som u teba. Hop. Nie. Počkaj, ja som mŕtvý. No, po menšom probléme. Po menšom probléme som sa dostal naspäť. A ja som sa dostal do nejakého červeného oného. Ja neviem, jak som sa som musel poučiť. To je moja základňa. Ja vám idem bombardovať územie. Idem vám bombardovať územie. Potom by sme si mohli... Potom... Parašút. Parašutovali. No bacha. Vidím ťa. Helikopter, helikopter. Ticho. Strength to base. Strength to base. Jo, to som ja vám bombardujem base. No, som mŕtvý. Ale ja som... Bože, ja nie som mŕtvý, ja som nie mŕtvý. Tomáš. Natáčaš? Nedá. Vystrihnem to. Spuchnína. No si ma nevšimol. Máš po lietadielku. Umri. Mŕtva. Bombardujem sám. Nerozbombarduješ len tak. Díky za pomoc. Ja mu to všetko pomohol. Nie, on si ma všimol. Nie, to je hajzel. Nikdy. A čo keby sme si zahrali 99 nocí? Šimon, čo keby sme si zahrali 99 nocí? Nejde k nám tank. Čau, Marek, ty si so mnou? Čau. Čau. Kozom sa premenil vôbec. Počkaj, ja som nastúpi. Nie. Dobre, nastúpi. Šoferuješ jak blázon. Toho Dilafu sa uraš. Tak poď ešte raz. Lebo sa ja som čistý pásom. 4,58 miliónov. Čau. Prečo si chodíš preoblečený? Potom ťa jednoduchšie rozpoznajú. Počkaj, keď je tam čierne, tak to nespawnuješ. Teraz spawnuj. A šoferovať budem ja. Môžeme? Nie, už nás trafil niekto. Počkaj. Nestrieľaj hlavne. Čo robíš? Počkaj, obletím to okolo, aby si nám nevšimli.
vyhrali, je. Nie, Dori. No, ja som nejako bugnutý. Som bugnutý. No tak ja som v háji. Najdobre, som sa... Nie, a už niekto po mne strieľa. Nejaký debil. Nie, no to je skvelé. Mám relax. Ja relaxovať nebudem. Nebudem Dobre, ja som mŕtvý. Mohla... Tak môj bombardér je úplne čierny. Ja si niečo svojím. Oni nás bombardujú, pozor. Stlačím gombík a uvidia. No to sa nedá stlačiť. No počkaj, keď si ja vezmem bombu. Už nás stavajú one base. Už máme postavenú base. Bip, bip. Á! Počkaj, ja si idem zalietať troška. Pozor. Hej. Hej, v tej takej... Ja letím, ja kontrolujem, že či mám všade červené vlajky. Čo tu nestíham načítať. Dobre. Stop. Ja som skoro mŕtvý. No a čo, ako mám sa tam dostať? Ako to mám zobrať? Ako sa tam mám dostať? Ako sa dostať do môjho helikoptéru? Kde sú chips? Ja, už som zomrel. Aha, toto vidím. Komu som mal vykliť? Niekto nám bombarduje base. Akože... Čo to tu máme? My tu máme nejaký... My tu máme nejaký raketomet. Počkať. Som vystrelil nejakú raketu. Aha, vidím. To ich asi zostreliť. To im asi zostreliť base. Ja sa idem pozrieť, ako im to zostreli base. Koľko máš coinov? 8. Ja 27. Počkať, spawnem nejaké dobré lietadlo 20. 44, to je veľmi drahé už. A už viem, ja spawnem je toto veľké lietadlo, si spawnem. To 28. Červený. Počkaj, mám tu úplne obrie lietadlo. To je moje. Poď rýchlo. Už nás bombardujú. Marek, ja musím odletieť, lebo nás začínajú bombardovať. Rýchlo, poď. Zavri to. Dobre, letíme. Tak leď do ryti. Nevadí. Si mŕtvý? Áno, som vypadol celý. Počkaj, idem na base, naletieť. Na jazd. Nálet. Nie, hajdu ma už strieľajú. Ja idem tam na loďke. Toto je vyriešené. Leď hore. No tak to moje lietadlo je už mŕtve. No skvelé. Tak ja nemám robici už. No keď chcem ísť dozadu, tak musím ísť inou stranou, lebo to pôjde do inej strany. Ideme si zahrať 99? Ideme si zahrať 99? Tam je ten upgrade. Dobre, tak ideme. Shiba mi tower. Čo? Natáčame ešte. Áno. Toto budeme hrať. OK. To čo je za upgrade? Kamo sa toto 2025 že nehralo.
Počkaj, Ja som sa bol iba rád. Šimon je žera 99 či ako? Ale toto je môj nový. Toto je môj nový, vieš? Tak ja mám 49 iba. Viem. Počkaj, kam počkať? Kosky. Dvaja. Počkať, kde si Marek? Rolol si questy? Nie. To je náhodou. Češi? Vierka. No, čo to boli Češi, ty si slepý úplne, či čo? Aha, nice. Ona má 603 dní. Počkať. No tak ľudia. Nice, ide sem jeden. Kyborka má. Počkaj, Ešte ide. ja nevidím. Tak ľudia. Marek! Ty si vonku, poď východnú. Poď východnú. A keby si sa už teleportoval, tak by som mohol ísť naspäť. A to bol taký fairy biome. A neviem čo to. Viem, to je tam taký modrý bajom. Úplne. Ja som videl tak 5, 3, 4. Bože môj. Ja sa musím rozbugovať. Dobre, už som sa rozbugoval. Bože, to je debil. Ako máš klas? Ja nevidím. Alien. A jeden... Scavenger. Počak, on úplne všetko bere. Scavenger, dáva... Ja môžem aj trávu vziať? Prečo je taký debil tento? On kradne úplne všetko. Plus ďalšie dve, Jak sa to robí? Bože, to je debil, on chce kradnúť aj stromy. Veci do saku, no. Upgrade. Poď, preskúmavaj. Počkaj. Ja ho ešte upgradem. Čo sa deje? Čože? Nejaký zvonček tu máš? What the fuck? No. To čo? Ja neviem, čo sa deje. Tu máš... Tu som čo dal? Neviem. Počkaj, to je pink. Jaj. Čo je? Môžeš dať pink. A to čo s tým? Ja neviem. Neviem, to je úplne nové. Exit. Počkaj, stlač exit. Zrušil si to? Musíš ísť do toho a stlačiť exit. Ja som našiel prvé dieťa. No poďte za sranci. Potom pôjdem, ja mám tu Raygunu. Počkať, ja ju idem vyskúšať. Fakt sa mi nabíja rýchlejšie, lebo som nedávno klasu upgradeol. Kde si? Pozri sa na mapu, otváram tu. Počíte? Pozri sa na mapu, otváram Češi. Revík. Ja nevidím tam, ja vidím iba čo sme preskúmavali. Večák? A tu si vidím ťa. Des tu. Nejak som tam Poď si otvoriť Čes. Ja som už hladný. Ja ešte nie. Kamo, Goodex a paintbrush. Ja mám Goodex zatiaľ. Dobre. Ja získam jedlo, lebo budeme hladnúčky. Ja idem pre prvé dieťa, ja mám Raygunu, ja idem... Počkaj, no tak... Ja som pri prvom dieťati, keď som ma hľadal. Ja tam... Neviem, kde je teraz. Čak sa pozri na mapu. Oni dvaja sa lízli, Nevadí. Nenechali nič v kempe? Nie. Marek, nemusíš loviť jedlo, ja mám z Ja toho... som našel všetko. Marek, poď ku mne, poď za mnou, ja tu mám hrozne veľa mesa. A to sám nezoberiem všetko. Ja mám Goodex. Mám Ja dieťa. mám Goodex ešte pre teba. Ja neviem, kde to je. Flashlight.
Pozri sa. Čo sa stalo? Si mŕtvý. Haló? Marek. Opätovne sa pripája. Kamoš, Tomášov spolužiak. Niečo sa deje. Toto je technický... No, takže po drobných technických problémoch sme späť. Nejako sa nám vyplo hovor, akože voláme cez WhatsApp. Vypol sa nám hovor, tak sa nám nešlo pripojiť. Potom sa odpojil a potom to bolo celé, no viete kde. Počkaj, poďme s nejakými typkami. Bum, poď do stredu, Marek. Rýchlo. Čakaj, načítam sa mi to, táto ona vecička. Aha, on vyskočil von. Aha. Počkaj, ja musím ísť preč. Si nevidím ťa, ale tu si čau. Aha, steak! Si ťa dám na večeru. Aký steak? Na posíko. Plus ľudí. Marek Večak, poď, no. Steak. Honzík! No tak ľudia. Honzík? Honzík sa líbol. Škoda, nevadí. Honzíča? Možno ešte niekto príde. Honzíča. On je Čech. On je čistý Čech. Ja to poznám po mene. Dobre. Ja som mal takú hru a tam bolo, že skoro plný server Čechov a Slovákov. Je tu ešte nejaký 6-7 boy. Je tam ešte takto? Hej, 6-7 boy. Volá sa 6-7 boy. A ja som, koľko mal dní? Neviem, napojil sa až vtedy, keď... Kamu, neznačím, keď sa mi tak dlho, že hodinu napája. Sa ešte nenapojil. Som tu. No, ja som stihol aj na... Poď sem, poď za mnou, Marek. Poď, Marek, stoj, poď za mnou. Za tebou, poď za mnou. Aha. Tam budú asi kultisti. Neviem, to je nové. Skúste sa tam ísť pozrieť, dúfam, že tam nebudú kultisti. Počkaj, tu je čestka, toto je čestka. You must have... Aha. Nie je tam nič? Žiaden kultista? Áno, je to dačo. Čo? Kde? To je oný... To je noob nejaký. Poď sem. Čo? Tu sa nedá otvoriť. Viem. Musí mať nejaký. Počkaj, skúsim. To je na čo? Balkón. Počkaj, kaďo. Čo je za to? Bro. Čo je? Bro, nejaká... Bro, to sme skému. Oskemovali nás. Aha, toto spada. Oskemovali nás a nedali nám ani euro. To sú fakt debili. Nie naopak. Yes. Áno. Daj, máš. Poď hore. Počkaj, tu je ešte trezor. Teraz tie krejty môžeme zobrať. No. Máme skoro skončený campfire. To bude ťažšie oveľa. Nevadí. Čo som? Štartoval. Mne to furt nejde. Ani mne. A keď som to štartnul. My sme do stoličke, ty vole. To sú sprostí blbci. Narúbme drevo, lebo nemáme tento. Kámo, ten som bol sa lívnul. Nie, lebo chcípol, lebo je noob. A tam vidím domček na... Čo? Vidím domček na strome. Nie.
Tamto Čo sa... má také oči? Tak vieš, ja mám pred sebou Tak vieš, ja mám pred sebou notebook. Ale ja nie. Ty máš len mobil. No. Mám bandáž. Viem, skadiaľ. Z čestky. Kde to je do prky? Mám, Aha, ty si tu nebol. mám aj ten domček na strome. Leziem do domčeka. Kde? Keď by si narúbal drevo a vykraftil mapu, tak vieš. Už však už rúbem. Dáme to na 99. Ja mám tak 47 alebo 49 tu najviac. Good X. Jedno tak drevo. Kam mne to ukazovalo, že dve dreva. To čo je? To inak vyzerá. Tie kraftové, one, No viem, čo môžem to kraftovať. zmenili, všetko to pomenili. Inak textúra. No, ja sa im pozrieť, že pierďal sme neboli a skúsiť niečo nájsť do ohňa. Nejaké uhlie. Kamo, ty máš skadiaľ oči. Si ja ho videl. Čo? Nedektaj mi mapy na druhu. No vieš, ja som dobrý hráč. Mám bandáž. Tomuto sa hovorí, že good gamer. Bože, aký gamer to pančec. Dobrý hráč. Alebo good player. Mne tá anglina Ja proste. som našiel uhlie. Tak ho okamžite zanes do ohňa, nech nám to vydrží. Počkaj. A máme volcanic biome. Výborne, to je sú dobré. biome teda. To je dobré. Konečne máme nejaký poriadny. No a ja budem... Aha, Marek, vidím ťa, čau. Počkaj. Ja idem po vlčíkovi. Budem najesť. Ty máš dobré zbrania. Ty máš dobré zbrania a niečo mám. No. Som mal tiež kedysi dobre, len ty si dostal nový mobil a nepamätáš si heslo. Na ten druhý mobil? No, Ja som nemával heslo, píce. no ale ty, účet si mal iný. A heslo... Ja mám aj na tom druhom. Nič. Ja potrebujem nohu. Musíme narúbať Počkať, ja idem na zajace. A jo. A vieš, čo som minule... Musím to robiť. A vieš, čo som minule dostal? Kultistovú tú gulu. Čo máva kultista tú gulu, tak tu som dostal ja. Tá bola len tak na zemi hodená. Aj spíra bola tak len tak na zemi hodená. Kde sú ešte zajace? Máš tam nejaký týmek. More! Koľko je tu vlkov? Neviem. Pane Bože, prečo je ich tu toľko? No toto nie je dobrá mapa, no budeme musieť asi ešte raz reštartovať celú onu. Konečne. Či to tak trvá. Marek, ja si reštartnem hru, lebo toto je zlá mapa. Není tu nič do oného, do PC. Je konečne noha. A ja mám už. Tak ideme odnova teda. Hej. Livuje sa. A keby ste ma chceli do friendov, kamošino, tak tu máte moje meno. Prišiel som k jednej veľmi dobrej chybe. Čo sa stalo? Prišiel som jedno veľmi veľké chybe, že som stopol natáčenie a potom som ho nezapol. Som totálny maďar. Že som stopol nahrávanie a potom som ho nezapol. Aha. Tak ja idem si zapnúť hard mod. Ja si idem zapnúť hard... Nice, ja som je dole. Tu som. Musíš do maťak. Komu neviem nájsť.
Aha, prvá čestka. Ja som našiel robiť čestku. A čo ti z nej padlo? Ale nie, nemal som robiť čestku. Mal som tu rare chest. Čo, tú striebornú? Level 2? Leatherbat. Ja idem zabíjať si zajace na bandy food, nech si môžem kúpiť nejaké veci lepšie. Počkaj, prečo to zabíjam sekerou, ja debil. No kde je ten pelt? Čaká som tu. Jeden Ale nenko. som z toho mal... To nie ja. A postavil to ako úplný magor. Ja budem získavať jedlo, ja mám oný. Fishing rod. Ja idem pre kida. A najskôr sa pozriem do banky. Aha. Pri záležitej banku som si nevšimol. A tu je ďalšia čestka. Uhlie. Čestka. Aj tu máme vulkánobiom. Sa mi zdá. Že Nie. Nie je to vlastne. Neviem. Máme tu snow biome. Som ho videl. Aha. Ja mám revolver konečne. Nie, mne sa to buglo. Trvalo 300 hodín. Gutsak. Ja som našiel rubičku. To fakt? Áno, pomôcť, ja zdoberiem. Máš bandáž? Nie. Prosím, Idem, na rubičku. idem pre tú rubiče. Idem. Nahaj mi tú rubičesku, prosím. Ani nechoď k nej, dobre? Ja ti ju nenechám. Prosím. Nie, ani tento ju nenechá. Jakubík ju nenechá. Shogun. Kto ju otvoril? Ja. Ale chcel to aj ten druhý typ, typek otvoriť. Chcel to aj ten druhý typek otvoriť a ja mám Shogunu. Hej, chcel ju aj ten typek otvoriť. Ale ja som vyhral súboj a pozri sa čo mám. Prosím, to je moje. Není, máš smolu. Ja našiel. To som ja našiel. Ale ja som ju otvoril, ty si chcípol. Dám Ja ti, som to nelakoval, neviem ako... Ono... dám ti spíru, dobre? Dám ti spíru, aby si bol spokojný. Ale musím ísť pre bandáž. Vidí noha vo vzduchu. Vyskúšaš nohu, hej? Potrebujem jedlo. Jednu nohu mám cez druhú a ja nám je tak vysí hore. Aha, ty... Jurko ma zachránil. Počkaj, tu máš spíru. Počkaj, kde si? Marek. Hlavný. Počkaj, tu máš. Na. Tu ti dám. Tu ti darujem. A tú taktiku shotgun si nahávaj. Až kým budem na tých berov až. Viem, ja ju nebudem míňať, ja nie som debil. Ja idem pre prvé dieťa. Naspidovaný. Naspidovaná veverička. Ja mám len šťastie a šťastie mi to ukradne. Wolfpelt. Že príde. A ja som mi sa to tak chovať. Blondínu niekto oživil. Čo sa deje? Mne sa to seklo. Nie! Čo sa deje? Oni všetci... Nie! To je ten had. To je aká hustá animácia. Ja idem... Ale tu no dávajú fakt husté animácie. Ja pôjdem tam a
Strom? Nie, Strom? Skoro je strom? Šelisti mu tam a hneď prídu preč. Čo mám hýbať, dobrá? Ja si túto goldovú čestku, čo sme mi ukradli. No, sa otvor. tá shotgun nás... Nepadal rifle. Nepadal rifle. Tak. Prvé zase to nám. Kde je ten bus? Jaj. Londýna je mŕtva. Je tu Hannibal. Počkaj, tu sú dve ihriska. No. Tu je ďalšia hlavne. Ja som pri tebe. A nie, sluš. Bandáž. Bandáž. A ja. Ja idem nájsť tú vec z... Tam to je, kde to ukazuje s tým vykričníkom. Aha, ja tam idem. Tam idem pootvárať tie veci. Čakaj ja. A niečo sa tam stalo, lebo ten typ... Nie, tam sa niečo deje. Bacha na to. Nebo sa mám takú braň. Počkať. Počkaj. Počkať, to nie je pre každého ako normálne. Počkať, alebo? Alebo... Nie. Počkaj, ty si mi to ja prebehol. A akože otvoriť sa to dá, ale... Neodtiaľ nič nepadlo. Ani nie. Počkaj, skúsim. Ešte dole je potom jedna. Ty debil. Nebehaj mi tam. Blondína. Nič. To asi... Blondína je Slovena. Počkaj, ideme sa pozrieť dole? Máš dosť odvahy, ideme sa pozrieť dole? Ideme? Á, ty debil! Dostaneš okrubo. To sa niečo deje. Nie, blondína, toto ešte neurobila. Pozri sa na tú vec. To sa nedá otvoriť. Vystrelka. Dosť. No tak blondín. Nedá. Poď. To je nejaká laborka. To sa niečo pokazilo. Koho vidíš, jak to sekám? Nie. Na starom mobile si sa... Poď sem. Kde si? What? Vyplo nás, nevoláme. Mne sa to tak seká, že ani volať nemôžem. Koľko máš vecí v kocke? Čo? Koľko máš vecí dole v kocke? Akej kocke? Dole, na spodu telefónu, máš také ikonky. No? A tam máš kocku. Koľko vecí tam máš? Kocku? Kocku. Nechápem, ako to myslíš. Taký štvorček je tam dole, kde ti zobrazuje aplikácie na mobile. Ja, no. No a stlač tú kocku a koľko tam máš vecí? Koľko tam máš toho? 2. Jaj, no tak to nič. Skús sa rejoinúť. Bandáž mám keby niečo.
Hladný jeleň je detekovaný. Je ráno? Nie, práve idú kultisti raid, ale ty budeš mŕtvy. Takže je to v kľude. Koľko ide kultistov? Neviem, ježiš, a už ide po mne nejaký. Dobre, v pohode. Už sa regenerujem. Dobre. Most favorite game. Nie. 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 Tak už sípni. Nie. Nie. Sú mŕtvi. Idem pre teba. Nie, ja stravingujem. Čo? Ja som pod mapou. Ty si robíš srandu. Neviem, ale vidím iba zem. Nie, nie si pod mapou, ja ťa ožívam normálne. No už žiješ. Používaš? Už som ťa oživil, už žiješ. Čo je tu? Tam sa nedá Prečo skočiť. som na tom? Nie, tu sú nejakí tu sú nakazení vlci, zdrhaj preč. To je nákaza. To čo je? To čo padá z nich? To sa nedá jesť. Ani. Nedá. Nedá. Dá, ale ti to akurát chápka uberie, ja neviem. Tak nestravím, vole. A keby som to, kúknul, Čo chceš kúpnuť? to meso, toho vlka. No skús ho zabiť a skús to upieť, lebo upieť som to neskúšal. Ja som ho zabil. Ale to je pro trader, ja si zoberiem rovno kurčák. Nie. A you are hungry. Ja nejde to. Má wolfpelt, ak chceš. Tu máš wolfpelt. Díky. To čo je? Kudem. To čo je? Ja tu mám furniture tradera. Čo kúpim od furniture tradera? Kde je? Ja mám klasu dekorátor a mne sa to nejako spojilo s tou alienovou a teraz mám aj klasu dekorátor, aj aliena. Aha, kúka. To čo je? Ja som našla ten fairy biome. Ja idem tam. Len bacha, začne byť za chvíľočku nakazený celý svet, celý les od toho. Niečo sa pokazilo v labáku. A už je to zase. On mi doniesol... Vyplo nás. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď to boli drobné komplikácie. Nezabudnite tomu dať like a dať aj odber, aby ste získali ten prístup na ten Energy Hub server. Dobre, čau!